Христос voskres z mŕtvych po troch dňoch, v ktorých prebýval v hrobi a tak zvíťazil nad smrťou. Sice umer kvôli našim hriechom, lebo smrť je kvôli hriechom a on hriecha nemal, ale umer za naše hriechy. Ale smrť ho nemohla utrimať v hrobi. Nemohla smrť utrimať toho, kto stvoril život. A tak Isus Christos premohol smrť a vstal smrťu, voskres. V tom, že voskres dal aj nám možnosť zvíťaziť nad smrťou. A to tak, že po našej telesnej smrti žijeme ďalej, keď sme virujúši a sa kajame v Cárstvi Božom a na konci svita nám Boh voskresiť aj telo dokonca. Ale Kristus nám dal víťazstvo nad smrťou aj v tom, že sa jej nebojíme. A dokonca, jak hovoril svätý Grigori Palama, keď chceme, že by nám takto uvieril, že náš Kristus má moc nad smrťou, nesmíme sa smrti bojati. Každý, kto sa bojí smrti, nikda mu nikto neuvierí, že jeho Boh je silný. Nikda mu nikto neuvierí, že ho ľubí. Nikda nám nikto neuvierí, že sme ozaj virujúšci ľudia. Nikda nám nikto neuvierí, že nám Boh dáš to dal, že naša víra nám dáš to dávať. Keď sa bojíme, jak hovorí apoštol Pavol, jak toto, čo nemajú nádej. My sa nemáme bojati tak, jak toto, čo nemajú víru. Ale mali by sme ozaj svedčiti o tom, že nemáme strach, ale nie slovami, ale uprímni. Musí to z nás žiariti. Musí to byť na nás vidno. Musí byť vidno odvahu. Musí byť vidno smilosť. Musí byť vidno pokoj a vyrovnanosť. Aj vo vzťahu k smrti. Jeden propovedník hovorí tak. Otec Andrej, Konanos, Cypru. Predstavte si, že umre človek a pídeme na pohreb. Tot, ktorý nevierí si podúmať, to je strašné. Nastávať telesný rozklad. Človek z hliny píšol do hliny. Začínajú chemické procesy. Nastala biologická smrť. To je pohľad nevierujúceho človeka. Strašný, pochmurný. A čo si povie veriaci človek? Keď Boh tak rozhodnul, že ho zobral ku sobi, Boh zná, čo robí. A Boh bere človeka vtedy, keď je to pre ňoho najlepšie. A tak, keď to bol vierujúci človek, už je v Cárstve Nebesnom. A ja chudák, možno aj do stovky budú musieť na to čekať. Vierujúci človek bol mal úplne spokojne a vyrovnanie pozerať na to, že tomu, ktorý odišiel ku Bohu, je ešte lepšie, jak nám. Ktoré na to musíme ešte len čekať. Keď máme víru, tak rozmýšľame. Keď máme ľubov k Bohu a sa ku ňomu tešíme, tak rozmýšľame. A keď inakšie rozmýšľame a sme prilipení a priviazaní k tomuto svitu, nie v nás lásky ku Bohu. Nít v nás radosti a tišíňa sa na to, že ideme ku ňomu. Nít v nás to, že tá víra, že skutočný život pokračuje. Že náš Boh zvíťazil nad smrťou. To je jedna vec, ktorej nás učí Kristovo voskresenie. Druhá vec, ktorej nás učí Kristovo voskresenie, je taká. Jeden
učiteľ náboženstva prišol, aj otec duchovný je, prišol na hodinu náboženstva ku deťom, pravoslavným, ku deťom veriacich rodičov. A urobil taký pokus. Bola Pascha pravý, tesne po Paschy, a on im nepozdravil Kristus voskresil. Ešte to povedať. A jak vošol, len tak sa s nima privítal. Po chvíľky sa našol jeden študent, ktorý mu povedal: Oče, a vy neznáte, že teraz sa zdraviť Kristus voskresil? A netrvalo dlho, o chvíľočku prišli nejako spolužiaci z vedajšej triedy a hovoria: Požičali by ste nám loptu, lebo naša sa stratila a nemáme sa s čím hrať. A toto študenti, ktorí tak povedali otcovi duchovnomu, či sa neznáť pozdraviť, mu hovoria, to tým študentom hovoria: Iďte heď, nič vám nepožičame. A vtedy to otec duchovný hovorí: Poučujete ňa, jak sa treba zdraviť. A vy sa môže zdraviť Kristus voskrese, ale tak sa spravajú christiani. Tak sa spravajú ku svojim spolužiakom. Pozdravíte, znáte ešte, poučujete si ešte nika, ale nemáte kamarátstva. Nemáte normálnu ľudskosť ku druhým ľuďom. Druhý príklad, ktorý zažil to otec duchovný, keď prišiel raz do jednej rodiny pravoslavnej, christianskej, a tam praví bolo tiež Pascha a sa zdravili: Kristus voskrese, vo istinu voskrese. A teraz prišiel ďalší príbuzný do domu: Kristus voskrese. A ostatní: Vo istinu voskrese. A začali riešiť, že jak budú postupovať na súdi proti svojomu príbuznomu. Normálne začali riešiť, čo povedať, jak ho dostať, jak nad ním zvíťaziť na súdi. Dohodli sa na podrobnostiach, a keď tot pravoslavný človek odchádzal, hovorí: Nezabudnite, na čím sme sa dohodli, čo máme povisti na súdi. Kristus voskrese. Strašné. Katastrofa. Na jednej strane, akože sme christiani, na druhej strane kujeme plány, jak poraziť na súdi človeka, ktorého sme na súd dali. Hrozné dašno. A tretí príklad, otec duchovný Andrej hovorí tak. Jedna žena sa dostala do bíly takej finančnej. Mal nejaké dlh, alebo stratila robotu, alebo dašlo také. A on poznal jednoho známoho, ktorý mal veľa peňaz. Bol čelový pri peňazoch, bohatý. Zavolal mu, tiež bolo pravý po Pásky: Kristus voskrese, vo istinu voskrese. Mu hovorí: Sluchaj, mám takú známu, ja nemám peniazy jej pomoči. Moh by jesť trošku, pije prispety. Vin sa začal vyhovorať i nepomoh nič. Potom zavolal druhomu človeku, ktorý, si predstavte, keď mu otec Andrej pozdravil Kristus voskrese, tam to neznal dobrý ozdravitý. Neznal presne, jak to sa má ozdravitý. Neznal, či voistinu voskrese, tak tak voistinu Hospoď, alebo až také polu, tak približne, tak jak si skúšal. Ale zobral, dal 500 eur a poslal tej ženi. I nás Boh chránil od toho, že by sme neboli takýma pokrycami. Ale že by, keď sa zdravíme Kristus voskrese, keď veríme v Krista, ktorý voskres, keď sme deti našho ľubiacoho Boha na nebesích, keď naozaj sme presvedčení o tom, čo naša cerkov hovorí, i že nás Boh za nás umer i stal z mŕtvych, aj nám Boh pomáha, že sme boli ľudé, že sme mali ľubov, že sme boli skutočné christiani. A jak hovorí ešte jeden sviatý, jak treba povistiť druhomu človeku o tom, že Kristus voskres. I on hovorí tak, že ho budeš, že ho poľubíš, že ho budeš ľubiť.
Keď toho človeka budeš ľubiti, to človek pide za tobom aj na konec sveta. I na Afoni, na ktorom sme nedávno byli, je jeden monach, ktorý duže mladý odešol na Afon. I sa ho prosili, oče, a čo mi je tak všetko ochabil? A je spíšol na Afon. Je spíšol žitý len pred cerkou. A vin tak hovorí, ja jem bol veľký motorkár. Ja jem chodil po všetkých podnikoch. Ja jem mal, jem striedal dievčata, všetko možné jem robil. A jem zistil, že toto všetko ľudia, toto motorkáre, toto dievčata, to všetko, mňa neľúbil nikto z nich. Jem zistil skutočne svojou skúsenosťou životnou, tam nie je ľubov. Tam to je len kamarátstvo do vtedy, kým zo mňa dáš to mali. Peňazí, alebo môj čas. Ako náhle nemali zo mňa nič, nikto ani sekundu pri mne nestojal. I nebolo nejakej ľubvy. A keď jem prišiel na Afon, jem našiel ľubov. Našiel jem ľubov Božu, našiel jem ľubov bratov, našiel jem ľubov cerkvi, našiel jem ľubov pre Sviatej Bohorodici, to, po čím moja duša tužila i po čím bola smedná. Žebo dachto neľubil. I za to bol ochotný ochabiti štokoľvek. I každý z nás tuží po lásky. Ale lásky sa nám dostane toľko, keď ho jej rozdáme. I tak rozdávajme, rozdávajme ľubov, rozdávajme priateľstvo, rozdávajme dobre slovo i dobrú pomocnú ruku i dobrý skutok. I budeme mať dušu zdravú, vieru silnú, myšlienku dobrú, odvahu budeme mať, smilosť, radosť i pokoj v duši. To sú veľké hodnoty. Jak hovorí jeden sviatý, lepšie je byť chudobný a mať pokoj v duši, jak veľký nepokoj i trevohu vo srdci pri mnohých peniazoch. Aj nám Boh pomôže, aby sme skutoční boli slobodní, ozaj slobodní ľudia. I že by sme sa nikda v životi ničoho nebojali. Toto nám hovorí Isus Hristos, ktorý spokojne išiel na smrť, ktorý spokojne povil, je dokonané, ktorý spokojne povil, že klade život dobrovoľný i slobodný za nás, pretože urobil všetko to dobro, ktoré mal urobiť, pomohl nespočetnou množstvu ľudí, poslúžil i hovorí, buďte krotky, jak ja jem krotok. Naučte sa odo mňa, ako krotok ja som. I naj nám Boh pomôže sa naučiť krotkosti, pokory, služby druhým ľuďom. I tak poslúžime i Bohu, ktorý nás vo svoj čas príjme do svojho objatia, na svoju náruč, do svojho domu, do príbytku, ktorý nám pripravil od stvorenia sveta, do Cárstva Božoho nebesného, večného. Hristos, voskrese.